Možno máš aj ty doma maliňáka alebo borderu, ktorí nevedia ukončiť tréning. Ako náhle povieš stačí alebo dosť, tak začnú štekať, točiť sa, cvakať zubami. Niektoré psy zase to berú ako trest alebo proste koniec sveta a vidíš úplne, že zatiaľ čo doteraz sa s tebou hrali a vrteli chvostom a boli proste pri tom celom procese šťastní a zrazu úplne zvednú, chvost ide dolu a pes je celý taký. Tak ja vždy na konci tréningu sa so psom hrám, pretože je dokázané, že hra po tréningu lepšie ukladá informácie z tréningu. Takže keď sa hrám s hračkou a poviem, že stačí, že dosť, nechám psovi hračku, nech si pomaly doznie sám a nech tá emócia si pri tom žužľaní pomaličky odíde. No a keď sa hrám s granulami, tak iba zoberiem hrst granulí a hodím to psovi na zem a on zatiaľ, čo si to vlastne čuchá a hľadá, tak ja sa medzi tým pobalím a po tréningu už není ani chýru, ani slichu a pes sa vlastne vyčuchá do kľudu.